Ahojte, vítame vás v epizóde 0101 podcastu. Je to taký náš coffee talk o technológiách, o tom, ako technológie riešia biznisové výzvy a v neposlednom rade aj o ľuďoch, ktorí za týmito riešeniami stoja. Dnes privítame Igora Lišku, ktorý je CTO a spoluzakladateľ Panaxea a zároveň aj spoluzakladateľa stále človek s technickou kompetenciou indie gamingového štúdia Atomic Realm. Vítaj, Igor. Ahojte, ďakujem pekne za pozvanie. A od ďalších dvoch mikrofónov vás zdravím ja, Daniel a Oliver. Čaute. Takže ahojte, pustíme sa teda do toho. Začnem, Igor, vítaj ešte raz, vďaka za čas, aj za prijatie pozvania. Začnem možno na začiatok Lego témou, hej, nie takým klasickým predstavaním, lebo keď sme sa bavili minule a pripravovali sme sa na podcast, tak ty si tam mal takú veľkú policu alebo veľký regál Lega, asi aj teraz je po tvojej pravej ruke. Zároveň aj na LinkedIn máš taký cover image, kde máš Lego zvýraznené, jedno zo slov, hej, ktoré ťa popisuje, a okrem toho ešte máš aj v rámci LinkedIn top skillov Lego Robotics, tak myslím si, že to môže byť niečo, čo pomôže teda nám aj poslucháčom odkryť trošku tvoju osobnosť a povedať niečo o tebe a také iné, a to Lego Robotics je technické to zároveň, takže povedz, ty Lego, hociaké Lego Robotics, skladanie vecí. Hociaké Lego je v podstate, je to určite jedno z mojich najobľúbenejších hobby. A venujem sa tomu v podstate od detstva s nejakou menšou prestávkou, tam okolo puberty. A ja som sa k tomu vlastne vrátil v dospelosti a odtedy ma to vlastne drží. A je to pre mňa jeden zo spôsobov, ako vlastne viem trošku vypnúť od práce. Jeden z takých štandardných oddychov je, že si pustím film, ktorý som už videl veľmi veľakrát a stačí mi ho počúvať a do toho skladám nejakú novú stavebnicu alebo niečo. Niekedy vlastné, niekedy také, čo kúpite. OK. A koľko, keby si mal takú štatistiku odhadnúť, že koľko si toho už poskladal? Sú to stovky setov. Stovky setov. A ty všetky máš aj doma, alebo ich niekomu daruješ? Tie mám všetky prevažne doma. Niečo mám ešte odložené u rodičov, niečo mám v byte, niečo je rozložené, niečo je poskladané a je toho celkom dosť. Takže desiatky metrov štvorcových. No. Ja to skôr na kila počítam a sú to desiatky kilogramov. To je presne, Oli, ako hovoríš, vieš, že keď tie ženy si kupujú také tie veľké šatníky na oblečenie, tak Igor si prikupuje izby na Lego. No, krabičky, do ktorých sa to triedi, áno. Myslím si, že som ich vykúpil v jednom obchode. Hej, a tie sťahovanie bude radosť potom, nie? Ako so všetkým. Tak ale budeš plánovať, predpokladám, vlastnú miestnosť v väčšom dome v byte. Je taký plán a uvidíme, ako to vypáli, ale áno, je niečo také na pláne. Alebo môžeš, vieš, že tie, ktoré sú teda tie Lego robotické, môžeš naprogramovať a nech ťa nasledujú pri tom sťahovaní, že nebudeš mať prácu. Programuje sa pri Lego Robotics, že potrebuješ tam, aké tam potrebuješ technické skilly? Programuje sa to úplne normálne ako čokoľvek iné, že ak niekto pozná napríklad Arduino, tak dá sa to k tomu trošku napodobiť, hej, že tiež tam viete ovládať nejaké motory, čítať nejaké senzory, robiť s premennými forcyklami, kadečím a ovládať v podstate niečo. Ja som sa prvýkrát s nejakou robotics stavebnicou, vlastne s Mindstor som zabával už vlastne koncom 90. rokov ešte ako dieťa. A veľmi ma to chytilo a veľmi ma to bavilo v rámci toho, že som sa aj učil programovať a zrazu som vedel to Lego nejako ovládať nejako viac ako len
sa s tým hrať a robilo to zrazu niečo samostatne a nejak to reagovalo na senzory a to bolo veľmi zábavné a zaujímavé. Čiže je to určite jeden z dôvodov, prečo ma aj chytilo programovanie časom. A potom som vlastne prešiel niekoľkými ďalšími tými Mindstorm stavebnicami a dneska v podstate ľubovoľný Lego Technik, ktorý má taký ten bluetoothový hub na ovládanie, tak ten sa dá programovať v podstate a sú už na to aj celkom pekné open sourceové nástroje, takže obyčajný Python. OK, to som sa práve chcel spýtať. Jedna vec, či ti pomohlo ako keby tá práca s tým Legom sa dostať vlastne k tomu software engineeringu a aký jazyk, teda Python, hej, takže všetci Pythonisti sú natívni Lego vývojári. V podstate áno. Tam je to taká vec, čo sa volá, že MicroPython a je to v podstate Python, ktorý je trošku taký osekaný. Ale tuším, stále sa to dá programovať tým vizuálnym programovacím. Áno. O ten si pamätám. Ja som tiež som po tých 90 rokov tancujúcich Lego robotov na nejakých súťažiach mal s spolužiakmi a tak. Dá sa to tým, len tam už je skôr problém s podporou tých nástrojov, lebo dneska už je to celé odkazané len na third party nástroje, hej, že tie oficiálne od Lega už akože pre tie staré sety proste nefungujú, lebo to ani nenainštalujete na moderný počítač. Takže je to odkazané naozaj na podporu komunity a tá komunita je veľmi silná okolo toho. Hej, v podstate aj čo je taká tá First Lego League, občas to okolo mňa prebehne, ale všímam, že je to veľký event, veľké podujatie a ľudia sa tomu akože seriózne venujú, aj tie decká, že to tam skúmajú, že riešia tú súťaž. Takže to je zaujímavé. No, potom sa treba učiť od Lega, ako stavať komunitu tým pádom, hej, že keď si mohli dovoliť oni prestať vyvíjať ako keby ten tooling a iba samotný produkt a ostatní im vyvinú tie tooly, tak to je skvelé. Dobre. No, Igor, povedz. Ja, že tam sa bavíme akože o veciach, čo sú naozaj, že už niektoré je 20-25 rokov staré a tým pádom ja aj rozumiem, že nedáva im zmysel to ako keby podporovať, hlavne keď prinášajú nové a nové stavebnice každý rok. Čiže je to naozaj o tom, že tí ľudia, ktorí to majú doma a chcú to ešte stále používať, lebo to funguje, tak sú proste nástroje tretích strán, ktorými sa to dá programovať a tí ľudia, čo to vlastne vtedy mali ako deti, sú dneska dospelí ľudia, možno, že polovica z nich programátori, to som si vymyslel samozrejme to číslo, tak chápem, že hľadali proste iné cesty. Dobre. A teda Lego je aj hra a hej, je tam to programovanie, potom je vlastne to herné vývojárske štúdio. Súvisí aj to, že si co-founder a že sa venuješ vývoju hier nejakým spôsobom s Legom, alebo to už je úplne z iného súdka a k tej vášni si sa dostal inak? Skôr to asi nesúvisí, alebo nikdy som tam asi súvis nevidel, ak to aj spolu nejako súvisí. Je to asi o tom, že ma vždy bavilo hrať sa počítačové hry. Na strednej škole ma bavila vektorová matika. To znamená nejaké predstavovanie si 3D priestoru a nejaké operácie v ňom, hej, že nejaké posúvanie vektorov, rotácie a aj niektoré ďalšie zložitejšie veci. A že to ma vyslovene bavilo na škole. No a akože pri tom vývoji hier, že to je vyslovene niečo, čo ma baví, že tam vlastne pracujeme z Unity, programujeme v C# a treba na to vedieť aj trošku viac ako len programovať, že to programovanie tam je skôr spôsob prejavu, ale nie je to tá kľúčová časť, že v Unity niekto vie veľmi dobre robiť s animáciami, niekto vie programovať, niekto vie robiť so zvukmi, niekto vie robiť s 3D modelmi, so scénami a tak ďalej. Že nie je to len o tom programovaní, je to aj o nejakej kreatívnej činnosti s tým spojenej. A preto mi to príde zábavné a samozrejme to aj úzko súvisí s tým, že dodnes sa hrávam počítačové hry, som veľký fanúšik Nintendo. Mám od nich vlastne niekoľko konzol, ktoré aj dodnes ako používam. Nedávno vyšiel Steam Deck, to je úplná pecka, že to som okamžite kupoval hneď ako sa dalo. Ale ho celkom často používam. Takže súvisí to asi s tým, že sa aj rád zahrám nejaké počítačové hry alebo konzolové hry. No a vždy ma fascinovalo, že ako sa také niečo dá vytvoriť.
OK. Pozerám, Steam Deck, o tom som ani nevedel, že niečo také existuje. Veľká škoda. Hej, ale máš to tiež, ale príde mi to podobné ako Nintendo Switch, niečo také však? Akurát tam máš celú svoju Steam library dostupnú, čo je akože veľmi silný presviedčací argument. Čiže vlastne všetko, čo beží na Steame, beží aj tam. Máš celú svoju Steam library so sebou niekde, kde chceš. A oni urobili nejaké hardwareové limity na tie hry, ktoré sú z tej platforme, alebo spravili tak výkonné zariadenie? Asi niečo medzi, že dali tam rozumne malý a zároveň veľký displej, tak aby žral rozumne málo elektriky, ale zároveň aby mal celkom dobré rozlišenie. Je tam od AMDčka grafická karta a stačí to na to rozlišenie a na baterku to vydrží 2-3 hodiny, ale zahráte si na tom aj relatívne AAA tituly, ktoré normálne kedysi vyžadovali akože celkom seriózny hardware. Ja som na tom nedávno hral nejaký Need for Speed, alebo celkom dobre sa na tom hrajú rôzne plošinovky, ale aj akože triačkové tituly, Assassin's Creed, kadečo ďalšie. Musím si to vyskúšať, lebo že presne aký experience toho nejakého Assassin's Creedu alebo niečoho. Teda ja sa priznám, že ja sa až tak veľa teraz už nehrávam, ale mal by som asi začať. Ale vieš, že to máš tak mám doma nejaké playko, nejaké VR-ko, ale hrám sa tam len, jak sa volá to mečovanie, Beat Saber. A to je tak celé. Som nedisciplinovaný, mal by som byť disciplinovanejší v hraní sa. A vieš, že to máš tradične ako keby nejakú veľkoobrazovú experience a že aké to je vlastne na tej malej ručnej konzole. Je to super, keď to máš doma na gauči, v obývačke, niekto iný chce možno pozerať film, ty si dáš sluchatka, vieš sa pri tom zahrať. A ďalšia vec je, že úplne, že tá killer feature pre mňa je, že keď tú hru hráš a vypneš ju akože tlačítkom jak telefón, proste, že ju len vypneš, tak to zhasne, nič, odložíš to a keď to znovu zoberieš o 2 hodiny a znovu to zapneš, tak pokračuješ presne tam, kde si bol, žiadne loadovanie, načítavanie, nič. Že jak s telefónom. Čiže keď sa s tým hráš a dojde za tebou dieťa, niečo potrebuje, tak sa vieš venovať, ale zase vieš sa do toho rýchlo dostať. Takže je to také, že práve možno pre dospelých ľudí dokonca možno lepšie, lebo si na to netreba vyhradiť ten čas, že teraz sa hrám a tak. To znie ako silná user experience. Akože nechcem im robiť vyslovene ambasádora, ale myslím si, že je to moja momentálne najobľúbenejšia konzola a to som bol veľký fanúšik Nintendo Switch. Mne to lákavo, ale z mojich skúseností viem, že by som také niečo domov nemohol doniesť, lebo už som si musel kúpiť aj druhú klávesnicu, lebo decka mi brali tú moju. Takže s takýmto ešte blikajúcim zariadením, to by bolo. Hej, Igor, keď sa bavíme o hrách, tak poďme možno, že len tak keby si v krátkosti povedal, že ako také indie vývojárske herné štúdio funguje, koľko titulov napríklad vydáte, z čoho sa to financuje, že či je to event alebo takú tú nejakú biznisovú produktovú vec, aj keď si hovoril, že sú tam animácie, potrebuješ tam nejakých game designerov, nejaký skript, asi závisí od typu hry. Potom by sme možno sa pozreli na to, čo to znamená aj hľadiska technológií. My sme maličké štúdio, to znamená, každý robí všetko a to je aj to, čo máme radi, tak nás to baví. Že neviem, či by som povedal, že máme ambície akože z toho urobiť, že gigantické štúdio, ale to sa asi ani nedá úplne plánovať, to závisí od toho, jak by sa nám darilo. Čiže teraz sa bavíme o tom, že sme 9. A to vlastne firma existuje rovnako dlho ako Panaxeo, čiže v podstate 5 rokov. A herný priemysel na Slovensku je určite ťažší ako softwarový vývoj a to softwarový vývoj vôbec nie je ľahký. Takže je to naozaj také, že nepovedal by som, že vydávame že strašne veľa titulov, že máme proste za sebou nejaké vlastné tituly, do toho robíme trošku outsourcing, aby sme zase mali aj samozrejme nejaký príjem do firmy trošku stabilnejší ako je z hier a snažíme sa nejako vyvažovať vlastne vlastnú tvorbu a outsourcing tak, aby sme to mohli zvládať. Takže my vlastne
pracujeme na vlastných hrách, ktoré veľakrát niekedy skončia vo fáze prototypu, niekedy to posunieme ďalej a keď si veľa vecí sadne naraz, tak sa to dostane vlastne až von. Ale to, čo sa vlastne dostane von, to je možno každá, neviem koľka tá hra, lebo vyskúšame veľa rôznych vecí a zistíme, čo funguje, čo nefunguje, čo nás baví a nebaví a tak. No, teraz aktuálne pracujeme vlastne na novom titule pre MetaQuest 3, to znamená, ideme trošku do mixovanej reality. Meta nedávno vydala vlastne MetaQuest 3, prvýkrát je tam vlastne pass-through, čiže vidíte cez kamery svoje okolie a už to nie je také, že ste v 3D svete len, ale vidíte vlastne, čo sa okolo vás deje a viete umiestňovať predmety do 3D priestoru okolo vás. Takže viete vlastne nejakým spôsobom pracovať s tým okolím. A Meta robí na rôznych veciach, aby sa rozpoznávalo, že čo je stena, čo je stôl, čo je gauč, čo je, ja neviem, polica. Takže vám to dáva veľa rozumných nástrojov, ktoré sa na to dobre používajú. No a potom viete v Unity normálne vlastne programovať cez ich SDKčko pre takéto okuliare. A samozrejme je tam potom potenciál ísť aj na Vision Pro od Apple. No a to sú vlastne platformy, na ktoré sa teraz zameriavame a na ktoré skúšame nejaké prototypy. Takže tento rok by sme radi vydali vlastne jednu maličkú hru, ktorú aktuálne na nej robíme. A podľa toho, ako by sa jej darilo, by sme videli, že čo s tým potom ďalej, že či je to platforma, na ktorej chceme stavať ďalej, alebo nie. No a popri tom máme skúsenosti a veľa skúseností s mobilným vývojom. A tam vlastne cez outsourcing robíme vlastne na hrách pre iné štúdia, no a tam robíme asi na 6 alebo 7 hrách aktuálne. Jo, tak to... Ale to sú hry, ktoré majú normálne hráčov, ktoré normálne fungujú a vlastne my ich vyvíjame a staráme sa o to, aby fungovali. To znie, že tam je veľa vecí, ako keby paralelne sa robí, takže je to také niečo, že nestáva sa to pri bežnom softwarovom vývoji, že máš toľkoto vecí rozpracovaných naraz, alebo možno sa to niekedy aj stáva, ale je to potom náročné na to, aby to bolo efektívne, ale v angličtine je takéto efficiency a effectiveness, že sa to rozlišuje, ale že v podstate, lebo máš tam context switching, zrejme nejaký, ako je takéto niečo organizované, že toľkoto veci paralelne na toľkýchto veciach paralelne ste schopní pracovať, alebo je to vďaka tomu, že je tam tých 10 ľudí a oni majú v podstate akože skôr fokus na niečo, na jednu, dve veci, hej? A deje sa takéto niečo? Je to presne tak, že väčšina ľudí vlastne má fokus na svoju vec alebo proste 1, 2, 3 veci max. A potom sme tam, tým, že je to malá firma, tak ako majitelia, sme tam vlastne 3 majitelia a my skôr riešime tú manažerskú časť, game design časť alebo čokoľvek, čo neriešia iní ľudia. Takže context switching je v podstate popis mojej práce, či v Panaxeu, či v Atomic Realme, lebo bez toho sa to vlastne nedá robiť. Že pre mňa je celá náplň práce o tom zvládať vlastne context switching. Áno. Ale viem si predstaviť, že nie pre každého toto môže byť ako keby produktívne alebo efektívne, alebo pri každom type práce, že je toto nejaká feature vlastne celkovo aj panaxiackých ľudí, aj Atomic Realm-ackých ľudí, že sú to takíto akože veľmi schopní, nechcem to povedať, že multitaskeri, lebo nie je to multitasking, hej, je to niečo iné, alebo je to len, ja neviem, týka sa to teba, nejakých vybraných ľudí, ktorí možno, že nejdú úplne do hĺbky vo všetkých veciach. Verím, že v jednej aj v druhej firme sú hlavne naskylení ľudia, že to áno. Naša snaha v obidvoch firmách je minimalizovať context switching pre čo najviac ľudí. Nie je to efektívne a niektoré role sa tomu nevedia vyhnúť z natúry tej role, ale ja osobne si nemyslím, že to je akože niečo, čo by trebalo používať ako nástroj, to je niečo, čo tu je a nedá sa okolo toho úplne ísť a za mňa čím menej toho je, tým lepšie. Hej. Mm-hmm. Čiže to, že náplň mojej práce je context switching, to je skôr z natúry tej práce a než že by som bol rád, že to tak je, hej, že to je skôr ako
dôsledok, nie, že by som túžil potom. Čiže keď sumarizujeme, máš dve firmy, v gamerskej firme tam máte viacero projektov vlastných, viacero projektov robíte pre svojich zákazníkov. Na vlastných sa snažíme vždy robiť v jednom čase, čiže skúsime vidie, nevidie, ideme ďalej. Trošku menej context switching. Tak. Potom následne, čo je tvoj daily job, je veľká firma, kde máš 70 ľudí, áno. Čo je relatívne už veľké. A ak som to správne pochopil, aj tvoj pohľad na veci, čo som niekde inde videl, tak, alebo ťa počul rozprávať, tak aj teraz, čo si povedal, ak som to správne pochopil, tak snažíte sa o to, alebo ty sa snažíš o to, že posúvať ten context switching asi vyššie na ten management a ideálne, ak to som teraz správne pochopil, tvojou hlavnou úlohou, ako si povedal, je context switching. Tým pádom vlastne ty zachraňuješ svojich ľudí pred context switchingom a presúvaš sám na seba na to vedenie. Myslíš, že to je takto? Je to takto? Alebo ak je to takto, myslíš, že to je dobré riešenie context switchingu? Nenazval by som to asi, že zachraňujem. To je, že viem, že ak by napríklad developeri, dizajnéri, testeri mali veľa context switchingu, tak by neboli úplne efektívni v tom, čo robia a nebolo by to dobré pre celú firmu. Naopak pri projekťákoch, produkťákoch, portfólio manažeroch alebo akýkoľvek majiteľských roliach, tam sa tomu nedá úplne vyhnúť, lebo v podstate je nejaká akože bublina veci, ktoré treba spraviť. Čo najviac nech z toho urobia developeri a všetci ostatní, ktorí vlastne potrebujú robiť na jednotlivých projektoch a potom ostanú tie drobné, ktoré proste treba, aby všetko bežalo, aby sa veci manažovali, aby sme riešili problémy, aby sme sa predvídali problémy, aby sme plánovali čo v budúcnosti. Čiže že skôr proste to sú tiež veci, čo treba, aby niekto spravil a na čo vo firmách nemám ľudí, tak to buď spravím ja, alebo to nespraví nikto. To je asi celá logika nad tým. Čiže môj mindset je skôr nastavený, že na všetko ideálne nájsť človeka, ktorého zodpovednosti je daná vec, tak aby to dávalo zmysel aj tomu človeku, aj nám. A ak niečo iné treba urobiť, tak potom už neostáva ako keby nikto iný, kto by také niečo mohol spraviť. Ak to dáva zmysel, takto. Ide aj o to, že či sú to jednorázové veci alebo nie, hej, že závisí to naozaj od toho. Ale akože vo všeobecnosti si myslím, že čím menej context switchingu, tým lepšie. A ja sa mu snažím vyhýbať do takej miery, do akej sa dá. Niekedy je to nemožné a niekedy je to také, že vyslovene, keď potrebujem niečo spraviť, na štýl niečo naprogramovať alebo spraviť nejakú špecifikáciu alebo naceniť nejaký projekt alebo čokoľvek tohto typu, tak si musím proste urobiť normálne bloker v kalendári, kde viem, že mi tam nikto nedá žiadny meeting a budem mať proste x hodín času sa venovať jednej veci. A to je môj boj s context switchingom, že jednoducho na chvíľku ho nerobím. Myslíš, že sa dá povedať 3, 5, 10 krát, ako bojovať s context switchingom? Ako na vyššej pozícii, ale súčasne ako nejaký programátor alebo nejaký človek? Neviem, či by som chcel úplne, že dávať všeobecné rady, ale to, čo funguje mne, je delegovať, čo sa dá delegovať a spoľahnúť sa na ľudí, že sú zodpovední, schopní a múdri a urobia to dobre. A netrvať úplne na tom, že všetko musí byť po mojom, lebo buď môžem veci robiť po mojom ja, alebo mi s nimi môžu pomôcť iní ľudia a bude to trošku ináč, ale stále dobre, len to je takéto, že niekto niečo urobí ináč, ja by som to urobil ináč, ale ono je to vlastne dobré v obidvoch prípadoch, hej. Takže že netrvať úplne na tom, že aby veci boli podľa mňa. Tu by som bol zvedavý, či by to tak povedali aj iní ľudia, čo ma poznajú, ale tak verím, že áno. Čiže delegovať, netrvať úplne na tom, aby sa veci robili podľa jedným spôsobom, ale proste nehať to na ľudí a dôverovať im. A potom si naozaj robiť akože nejaké fokus okna, keď proste človek potrebuje. Aj na úkor toho, že niekto potrebuje riešiť niečo súrne, no tak nedá sa robiť všetko naraz. Takže a nič lepšie asi nemám, že to je čisto v nejakom pragmatickom pohľade. Dobre, spomenuli sme pán Axel, ale nepovedali sme, čo to je. Kto to je? Predávate teplé rožky? Alebo... Programujeme teplé rožky, áno. Predávame, alebo teda vytvárame software na mieru pre rôznych zákazníkov z rôznych odvetví. Čiže je to aj trošku generické, ale zároveň
je to v podstate vývoj softvéru, tak ako si ho niekto zadefinuje, príde za nami zákazník, povie, potrebujem takú a takú vec, my to vieme odhadnúť, nejak naceniť, zamyslieť sa nad tým aj produktovo, aj technicky a dotiahnuť to v podstate od zadania do hotového projektu, alebo máme rôzne spolupráce, kde pracujeme priamo s zákazníkom a s jeho tímami na nejakom ich produkte a drvivá väčšina vlastne našich spoluprác je z zahraničia a naopak celý tým je v podstate na Slovensku, prípadne v Čechách a je nás okolo 70 a máme asi 5 rokov. A robíte remote alebo máte office? Všetko mieste sedíte viac menej. Áno, obidvoje je správne. Robíme remote a máme 4 alebo 5 ofisov. A s tým, že tie ofisy sú naozaj skôr o tom, aby tam mohli byť ľudia, keď proste sa im nerobí dobre remote, alebo neviem, doma majú malé deti a lepšie sa im robí v kancelárii, alebo sa len chcú stretnúť s kolegami a ísť s niekým aj na kávu na obed a tak. Čiže skôr to má ten socializačný faktor alebo únik z bytu, než že by to bolo, že my na tom trváme. A my v podstate nemáme tie kancelárie dimenzované tak, že by sa tam zmestila celá firma, lebo to by sa ani nevyužilo. To by bol úplný waste. A väčšina firmy vlastne robí remote, lebo nám to tak vyhovuje a vidíme v tom veľkú pridanú hodnotu. A zároveň máme pocit, že je to niečo, čo aj ľudia v nejakom bode už na to viac aj počúvajú, aj to trošku vyžadujú, aj si uvedomili, že v dobe rýchleho internetu a silného notebooku je to možno celkom dobrá cesta. Igor, keď sa bavíme vlastne o tom, že Panaxium servisujete rôznych klientov, tak tá diskusia bola, že je veľa legacy systémov pomerne, kde vy potrebujete ako keby, že prídete a neprepisujete alebo nenavrhujete nové riešenie, ale teda tá technológia je podriadená biznisu a to znamená, že vkladáte nové a postupne nejako refakturujete. Čo je taký akože, čo sú také vaše best practices, ktoré ste sa naučili, aby ste na legacy projektoch, možno, že aj pre regulované odvetvia alebo odvetvia, kde je veľmi dôležitá bezpečnosť, kde je veľmi dôležitá nielen bezpečnosť ako taká, ale aj bezpečnosť dát užívateľov, aby ste boli vlastne úspešní v takýchto projektoch. Ja by som asi začal nejakým takým mindsetom, že ako na tým vlastne rozmýšľame, lebo keď bolo Panaxa menšie, tak som sa zúčastňoval väčšiny pohovorov, čiže za svoju éru som ich už urobil niekoľko stoviek a s tým, s čím som sa veľakrát stretával pri hlavne mladších vývojároch alebo vývojárkach, bolo, že preferovali tzv. Greenfield projekty. To znamená, že projekty na zelenej lúke, čiže prídete a ono to tak pekne znie, že to môžete postaviť na nových technológiách a moderných technológiách a tie technológie včera vyšli a oni videli dobrý tutoriál alebo si o tom niečo prečítali a strašne to chcú niekde použiť a to je super, hej, že to je dobré, že používajme nové technológie. Nechcem, aby to znelo, že nie. Len Greenfield projekt je Greenfield projektom v podstate prvých pár týždňov, možno pár mesiacov a potom vlastne sa už z toho stáva regulárny projekt, kde keď príde každý nový vývojár, tak už vlastne prichádza do niečoho, čo už niekto iný písal a musí nejako upravovať veci a chcem tým povedať, že trvácnosť tej vlastnosti, že je niečo Greenfield projekt je relatívne krátka a väčšina úspešného softvéru je úspešný preto, lebo prináša niekomu nejakú biznisovú hodnotu, zarába mu peniaze nejakým spôsobom, slúži nejakým zákazníkom a z toho celého life cycle, toho životného cyklu toho softvéru, tá greenfieldová vlastnosť je prvých pár týždňov až mesiacov a tá celá hodnota leží niekde úplne inde v tej trvácnosti toho softvéru. Hej, že nikto si asi nekupuje nové auto každý mesiac, alebo rozhodne to nie je asi úplne bežný stav pre bežného človeka. Naopak chceme niečo vybudovať a mať z toho hodnotu čo najdlhšie. No a z tohto titulu je tým pádom naši zákazníci sú práve tí, ktorí už majú niečo hotové, alebo väčšinou majú niečo a na tom chcú nejako stavať, chcú to nejako rozširovať. Majú s tým nejaký problém a potrebujú s tým nejako pomôcť, alebo nemajú dosť ľudí a potrebujú viacej narásť, alebo riešia rôzne problémy, ale drvivá väčšina projektov, na ktorých sme, už existovali a my ich pomáhame nejako rozvíjať.
No a ono to nie sú nutne len legacy systémy, samozrejme sú tam aj také veci, ale za mňa to umenie toho celého spočíva v tom vedieť takýto systém posúvať ďalej, nejak sa zamyslieť nad tým, ako funguje, povedať si, čo na ňom funguje, čo na ňom nefunguje a ako ho vlastne technologicky ťahať dopredu, tak aby sme práve nezostali na tých starých technológiách a aby sme tam mohli používať aj nové veci, ale zase, aby to nebolo o tom, že teraz povieme zákazníkovi, že to máte celé zlé, to musíte celé zahodiť a my vám to napíšeme odznovu a lepšie a my to nenapíšeme odznovu a lepšie, my tam len vyrobíme nové chyby, tak ako každý jeden vývojár vyrába proste chyby v tom softveri. Čiže za mňa je to o tomto mindsete, že proste pozrieť sa na to, čo funguje, stavať na tom ďalej a nerobiť ako keby waste na tom softveri. Jak sa hovorí, že každý riadok kódu je potenciálny bug. A možno, že keď si to nazval takto, hej, že nejaké, že softwarový projekt má vlastnosť, ktorá je, že vlastnosť Greenfield, ktorá potom po, mesiaci alebo dvoch už tam nie je. A čo sú tie vlastnosti dobrého softwarového projektu na to, aby sa s ním dalo dlho pracovať, aby sa dal maintainovať, aby sa dal možno postupne aj refaktorovať? A je ich veľa, ja ich určite nechcem hovoriť všetky, lebo nechcem úplne znieť ako kniha, že ja poviem také, čo sa nám osvedčili alebo ukázali ako tie problémové a na ktoré je dobre sa za mňa zamerať. Je lepšie, keď sa nebavíme o jednom veľkom softveri, ale o veľa menších softveroch. Dáva to určitú slobodu v tom, ako sa ten software potom dá posúvať dopredu technologicky, lebo keď máte jeden veľký komponent, ktorý má proste kopu histórie v sebe a treba ho nejako meniť, tak väčšinou ten zásah spôsobuje veľa, alebo teda má vplyv na veľké časti toho systému. Kdežto keď máte viac menších komponent, či už sa bavíme o mikroservisoch alebo o serverless spôsobe, tak viete meniť menšie celky, uchopiteľnejšie celky, ktoré sú možno menej previazané a dokonca máte aj na výber v tom, že špeciálne pri serverless spôsobe alebo pri mikroservisách vy môžete kľudne každú jednu z tých servis napísať aj v inom jazyku. Nehovorím, že by som toto odporúčal, len hovorím, že zrazu tam vznikajú aj takéto možnosti. A niekde dávnejšie som čítal, že napríklad Facebook celkom ťaží z takéhoto niečoho, hej, že oni sa ani nepozerajú úplne na to, že či niekto Python vyvíja C# alebo Java alebo čo. Proste píš kód v tom, v čom vieš a napíš komponentu a proste niekto iný ju po tebe napíše v inom jazyku. To je možno extrém, toto by som možno, že až taký cowboy by som možno nebol, ale rozhodne tam vzniká menej prepojení a je jednoduchšie, alebo teda je uchopiteľnejšie treba spôsobovať technologicky takýto projekt dopredu. Samozrejme sú tam zase možno iné problémy, ale akože neexistuje úplne, že silver bullet riešenie na tento problém. Čiže toto je jedna vec, že rozbiť to proste alebo teda uchopiť to ako menšie celky. Čiže napríklad, keď aj stávame nový projekt, tak sa nad tým zamýšľame skôr týmto spôsobom, než že by sme robili jeden veľký monolitický systém. No a veľa automatizácie, čo sa týka deploymentu, automatických testov a podobne. To je niečo, čo sa ukazuje ako proste kľúčová vlastnosť každého dobrého projektu. Proste eliminovať buildovanie u ľudí. Hej, na čo to majú robiť ľudia, keď toto sa dá krásne zautomatizovať. Rozmýšľam, čo by som tam spomenul ešte. Nejaké riešenie incidentov v produkcii je veľmi jednoduchšie, keď máte spravené veľmi dobré logovanie v zmysle ani všetko, ani nič, hej, že ani jeden extrém, ani druhý, ale proste, že sa tie logy nejako rozumne zbierajú, že sa naozaj dajú pozrieť a že to nie je také, že ja vlastne netuším, čo sa v tej produkcii deje, hej, že stretávame sa aj s takýmito vecami. A kľúčová vlastnosť tých veľa malých komponentov je, že ako vedieť povedať, že keď sa niečo udeje naprieč tým systémom, takže tie veci spolu súvisia. Čiže on sa to volá, že traceability. To znamená, že viem povedať, že keď mi nejaký request alebo nejaká požiadavka niečo tečie cez veľa malých komponentov, tak vedieť ju nejako poprepájať, že toto je ona a toto spolu súvisí. Takže takéto veci sa ukazujú celkom ako zaujímavé a je ich tam milión ďalších. Mne to príde ako taká skrátená verzia clean code. Neviem, či si čítal. Poznám. Pojem, čo je pre tých starších, pre tých programátorov, ktorí začali, povedzme, že na začiatku storočia,
a nie na začiatku tohto 10-ročia. A nedávno, tak je to už pomaličky automatika, ale veľa ľudí to nepozná. Že ten clean code pekne opisuje nejakú modularitu. Dekaplovanie a menej dependencies a takéto veci, áno. Tá literatúra existuje, že to nie sú nové veci, hej, že to je skôr, že reálne ich treba aj používať, lebo dneska existuje, že extrémne veľké množstvo kurzov, YouTube tutoriálov, kadečoho a ľudia majú, že množstvo proste vecí, ako sa vedia ponoriť do programovania, len nie každý ide nutne do hĺbky a nie za každým je nutne to rozmýšľanie a to reálne učenie nastáva, až keď niečo beží v produkcii a my vlastne ten systém musíme nejakým spôsobom sa oň starať. Hej, že to reálne niekto používa a tam vznikajú nejaké problémy. Nie je len o tom, že ako je ten výsledok, že niekto chce mať iba delivery, OK, klient vidí, je to funkčné, je to klikateľné, je to použiteľné, robí to, čo má, ale nie je to len o tom. Je to aj o tom, o tých črevách, čo je vnútri a čo je za pozadí. A to je niekedy dôležitejšie a podstatnejšie, ako že to áno, naozaj funguje v danom čase. Určite áno. Čo je zaujímavé, že teraz sú firmy, ktoré hlásajú návrat k monolitu, hej? Rieši to niektoré problémy. Máš na to ty, Igor, nejaký názor, alebo je to tak, že OK, ty máš tú svoju ako keby preferovanú stranu, nejaké, nazveme to microservisy, aj keď to vôbec nemusia byť microservisy, ale ide o to len, že je to nejaký komponentový systém, akokoľvek už komunikujú a je tak aj manažovaný, pričom obrovský benefit tam je hlavne z tej automatizácie, že bez tej automatizácie asi to môže byť veľký pain in the ass. Ak som sa niečo naučil za celú tú dobu, tak to je, že nespoliehať sa na jeden typ spôsobu, paternu, technológiu alebo niečo také, lebo presne ako hovoríš, že kedysi monolit bolo jediné a hlavné riešenie a tam sa narazilo na škálovateľnosť. Prišli mikroservisy, tie priniesli vlastne nové problémy, ale aj vyriešili niektoré staré. A dneska zase, ja už tiež som akože počul aj to, že však monolit vlastne je riešenie, lebo však servery zase trošku zosilnili a tak, ale tam sa zase vrátime k tej škálovateľnosti. Ja to mám podobne zase, ja som vlastne začínal ako webový vývojár, hej, a kedysi sa začínalo PHPčkom a toto vyplúvalo HTML-ko a to sa načítalo do browseru, potom sa zistilo, že browsery sú silné a ľudia majú silnejšie notebooky, tak poďme púšťať javascriptové single page aplikácie a dneska je zase v mode server-side rendering a je to jak nová feature, keby to existovalo a pritom tým sa to celé začalo, hej, čiže ono je to taká sinusoida, že proste niečo sa používalo, potom sa to zmenilo, teraz sa zase k tomu vraciame a to isté je s tými monolitmi. Čiže za mňa to nie je ani tak o tom, že čo je lepšie, lebo tam sa dostaneme do debaty, že ja si myslím a ty si myslíš a niekto iný si myslí. Za mňa, ja sa na to pozerám, že úplne ináč, že nám zákazníci povedia, že máme takýto problém a mojou úlohou je dať im na to čo najviac cost-effective riešenie, ktoré vyrieši ich problém. Ak to bude monolit, tak to bude monolit, ak to budú mikroservisy, tak to budú mikroservisy a my nemáme jedno jediné riešenie na všetko. My máme akože sadu nástrojov, ktoré nejako proste používame a pod nástrojmi nemyslím len programovacie jazyky, myslím tým postupy, myslím tým spôsob manažovania projektu, myslím tým spôsob nasadenia do produkcie, myslím tým spôsob prevádzkovania v produkcii a tak ďalej. A na toto proste máme ako firma nejaké postupy a podľa toho, aké je zadanie a aký je problém, vyberáme technológiu, postup a tak ďalej. A to je za mňa jediný správny spôsob, ktorým viem ja nejako rozmýšľať, lebo to znamená, že sa prispôsobujeme a využívame svoju expertízu na to. Keď sme sa bavili teda o tých ešte properties, ako keby systémov, ktoré, aby sa dobre dali spravovať, vyvíjať, aby sa dobre vývojárom s nimi pracovalo, tak čo sa týka automatizácie, buildov, riešenie incidentov v produkcii, logovanie, traceability, čo sú tvoje preferované nástroje, hej? Robíte s tým, čo treba, ale keby si mal vybrať a vyskladať vlastne taký stack pre tvoj ideálny projekt, čo by tam... Keď ide... Jeden typ projektov, s ktorým sa stretávame, je, že menší zákazník v zmysle živnostník, malá firma alebo niečo podobné, väčšinou nie IT firma, to znamená ľubovoľné iné odvetvie, chce mobilnú aplikáciu
ale to vie byť celkom nákladná vec, treba sa o to starať a tak ďalej. A väčšinou ku každej mobilnej aplikácii treba nejaký backend alebo proste niečo, čím ju naplníte, z čoho čerpa dáta, kam niečo uploaduje a tak ďalej. Nestretol som asi už dávno mobilnú aplikáciu, ktorá by nemala nejaký backend. No a na toto používame Firebase ako backend od Google. Čiže to je vlastne taká nadstavba nad Google Cloudom, respektíve také zjednodušenie Google Cloudu, lebo Firebase je v podstate čistý Google Cloud. Tam práve používame serverless, to je jedno z tých riešení, že veľa malých komponentov, lebo môžete si predstaviť, že každý endpoint, každá URL adresa alebo každé nejaké volanie je samostatná JavaScriptová funkcia, ktoré sa dajú deployovať nezávisle, ktoré fungujú nezávisle, robia s jednou databázou, ale je to veľmi príjemné v tom, že píšete veľmi maličké kúsky kódu, ktoré proste niečo robia a tak. Čiže backend je Firebase funkcie, Firestore databáza alebo nejaká SQL-ková databáza a Firebase projekt potrebujete tak či tak, ak robíte mobilnú aplikáciu kvôli push notifikáciám a keď už ho máme, tak prečo nevyužiť aj tie ostatné veci, čo ponúka. A platí sa podľa toho, ako sa využíva. Čiže keď sa využíva málo, tak vie to byť aj zadarmo. Keď sa využíva viacej, tak sa platí podľa použitia a samozrejme je na našej šikovnosti, ako efektívne napíšeme ten systém, aby bol šetrný k tým zdrojom. Čiže jeden z bežných technických stekov, ktoré používame na takéto typy projektov, že mobilná aplikácia vo Fluttery, aby bola na obidve platformy, aj Android aj iOS. A k tomu Firebaseový backend, ktorý proste rieši čokoľvek, čo treba v rámci tej mobilnej aplikácie na prepojenie, naplnenie dát a tak ďalej. Potom máme veľké projekty, kde robia niekedy desiatky ľudí pre rôzne firmy a tam sa väčšinou spoliehame buď na .NET ako backendový stack, kombinovaný buď s Reactom alebo s Angularom na frontende. Obidve sú vlastne robustné frameworky, dlhodobo používané. Za .NETom aj Microsoft, to znamená všetko stabilní hráči. A má to vyriešené asi všetky problémy, ktoré by sme mohli riešiť, takže vieme, že o tie technológie sa proste vieme oprieť a že tam proste sú a sú dobré. A prípadne ešte potom používame Node.js, TypeScript na backendy, React, Angular na frontendy. To je taký náš najtypickejší stack, tieto dve veci. No a na mobilnom svete buď natívny vývoj v Kotline alebo v Swifte, alebo kombinácia vo Fluttery. Uh-huh. A kde je ten Lego Python? To je v mojom srdiečku iba. To je moje hobby. Čo sa týka natívneho vývoja a Flutteru, tam je tvoj take aký? Versus teda Flutter? Pragmaticky. Flutter, React Native prešli dlhou cestou. Kedysi bol poznať rozdiel v performance v aplikácii, ktorá bola urobená takýmto spôsobom versus natívnym. Dneska ten rozdiel už taký nie je. To znamená, keď urobíte Flutter aplikáciu s pekným dizajnom, tak je veľmi ťažké spoznať, že to nie je natívna aplikácia v praxi. A bude rýchla, bude svížna, bude pekná, bude mať pekné animácie a bude napísaná jednou codebaseou na dve platformy, čo je niečo, voči čomu sa ťažko argumentuje z ekonomického hľadiska. Môj osobný názor, samozrejme akože nemám kryštálovú guľu, ale môj osobný názor je, že toto nie je niečo, čo sa dá úplne ignorovať. Každému jednému zákazníkovi záleží na tom, koľko jeho projekt stojí a koľko ho to bude stáť a ako sa to udržiava. A ťažko sa vysvetľuje, že tu vám niečo naprogramujeme dvakrát v dvoch rôznych technológiách, keď sa to dá urobiť raz. Hoď samozrejme nie je to úplne ako, že tá matika nie je, že je to dvakrát rýchlejšie, ale je to rýchlejšie. Takže môj pohľad je čisto pragmatický a je to o tom, že čo sme schopní predať, tak aby sme boli konkurencieschopní a tak aby, a ak to spĺňa všetky technické náležitosti, tak prečo to nepoužiť? Ešte si spomínal jednu z takých mojich obľúbených vecí, čo sú tracing, že keď nevidíš, ako funguje produkcia, čo je v produkcii, tak si v princípe z môjho pohľadu slepý a nevieš pomaly ani pokračovať s vývojom. To je úplne slepá cesta za mňa.
No a že tak logy a tracing. Máš nejaké tooly alebo nejaké koncepty alebo nejaké prístupy, ktoré radi používate? No my sa spoliehame do veľkej miery práve na cloudy, to znamená či už Amazon alebo Google Cloud, tak oni tieto tooly v sebe majú. Hej, že napríklad pri tom Firebase mne úplne stačí ten toolkit, ktorý je v rámci Google Cloudu. Tam sú veľmi podrobné logy, ktorá funkcia kedy zbehla. V kóde si viem napísať, čo potrebujem zalogovať a kedy a ako. A je to robustné, je to prehľadné, dajú sa tam dať spoločné identifikátory, aby keď nejaká funkcia púšťala inú funkciu a púšťala inú funkciu, tak to celé bolo traceované dokopy ako jedna cesta. Hej, čiže Amazon aj Google to majú vyriešené relatívne dobre. Nebojíte sa v rámci projektov vendor locku? Napríklad toho Firebaseu? Že jednoducho zrazu vám klient zavolá, že no zrazu máme viacej klientov, používateľov, ale ten bill z Google prišiel extrémne vysoký, musíte to zhrať. Ako všetko je to trade-off, že mohli by sme, že malé projekty robiť cloud agnosticky, čiže tak, aby boli nezávislé od toho, na ktorom cloude bežia, je za mňa nerentabilné pre tú malú firmu. Takže ja na ich mieste by som do toho ani neinvestoval, lebo ak majú málo zákazníkov alebo ak je to menšia firma, tak sa im to proste neoplatí, že to je drahá vlastnosť softvéru. Pre väčšiu firmu sa niekedy môže dokonca oplatiť aj akože nebyť len na cloude, ale mať naozaj nejaké vlastné, či už akože dedikované virtuálne mašiny alebo nebodaj aj fyzické železo. Že viem si predstaviť, že je tam nejaká matika, ktorou sa dá dosiahnuť, že možno, že to vychádza aj lacnejšie, ale to sa bavíme o gigantickej škále. A ja si zase nemyslím, že je to taký problém, lebo ak niečo raz napíšem cez Firebase funkcie, takže nemyslím si, že je to až tak výrazný rozdiel oproti lambda funkciám od AWSu, prípadne keby som chcel ísť do nejakého open sourceového riešenia, ako je Supabase alebo niečo podobné. A jasné, stojí to nejaký čas a treba si proste vždy zvážiť, že či je pre mňa dôležité byť cloud agnostik alebo optimalizovať tie kosty pri tom vendorovi, ktorého mám. A môj názor je, že keď už som u nejakého vendora, tak ja chcem z neho využiť čo najviac toolov, lebo vlastne tam ja hľadám tú efektivitu a oni to dobre vedia, oni tak tie tooly robia. Oni chcú samozrejme, aby sa tam ľudia čo najviac do toho zainvestovali a boli čo najviac akože používali ich tooly, ale to nie je len tá zlá vlastnosť toho, to je aj tá dobrá, lebo ak sú tie tooly dobré, tak reálne nám prinášajú nejakú efektivitu. Čiže dá sa skladať aj z rôznych cloudov, dá sa skladať aj, že nebude to na žiadnom cloude, bude to na Kubernetes a budem si ten Kubernetes niekde prevádzkovať, lenže tým si pridávam nové kosty. Niekto musí prevádzkovať ten Kubernetes, niekto sa o to musí starať a teraz otázka je, stojí mi tento kost za to, že som loknutý alebo nie som loknutý. To je celá rovnica. A môže vysť tak aj tak. Čiže to je o tom, že čo je pre mňa dôležité. A jediné čo, my vždy s zákazníkom toto vysvetľujeme, že takáto je situácia, toto sa deje, takéto to má trade-offy, toto je benefit, toto je podmienka, čo s tým ide ruka v ruke. Jasne, čiže nie je taký ortodoxný. Nie, lebo už sme sa stretli s tým, že niekto proste potreboval mať väčšiu kontrolu nad tým, musel spĺňať zase možno nejakú legislatívu alebo čokoľvek a tým pádom si viacej veril vlastným virtuálnym mašinám, ktoré ale aj tak sú hostované zase v nejakom datacentre. Čiže že kam chceme ťahať ten vendor lock-in, lebo keď máš server v konkrétnom datacentre, je to vendor lock-in, alebo akože môžem ich preniesť niekde inde, zase stojí nejaké peniaze. Tak len ten effort, ktorý musíš spraviť, aby si preniesol... Presne tak. Je trošku iný. Zasa má to, ako hovoríš, trade-offy, že musíš niekde investovať a niekde Preto by som to nechcel uzavrieť jednoznačnou odpoveďou, lebo za mňa to proste záleží od konkrétnej situácie a od toho, čo si ten človek alebo zákazník vlastne viac cení. Či je pre ňo cennejšie nebyť loknutý na vendora, alebo naopak zoptimalizovať náklady. Ty si spomínal, že si začínal ako web developer. Vedel by si popísať vlastne, ako si ty začal s programovaním a možno aj načeknúť, ako vzniklo samotné Panaxeo? Jasné. A ja by som možno ešte tam pridal to, lebo ty si vlastne spomínal, Igor, že po skončení vysokej školy už si mal vlastne 8 rokov praxe, alebo také niečo, takže... Že to... 6 tuším, ale presne to nedorátam asi. Ale ja som reálne začal s takým, že programovaním za peniaze v zmysle na strednej škole.
Na strednej škole som vlastne robil prvé projekty také, že niekto mi za to niečo aj zaplatil. A tým pádom to rátam ako už nejakú takú začiatočníckú prax. A v podstate počas celej výšky som reálne pracoval a venoval som sa vlastne jednému aj druhému. Tam vlastne začala moja kariéra context switchingu. Takže študoval si medicínu alebo veterínu a programoval. To nie, to bol matfis, denné štúdium a popri tom vlastne práca. No a to programovanie ťa bavilo veľa, evidentne, hej, ale stále ešte programuješ? Stále ešte programujem, ale je to oveľa sporadickejšie ako v minulosti, že nie je to proste môj full-time job. Je to, že musím si tu a tam ukradnúť nejaký čas zo svojho iného času na to, aby som sa k tomu dostal, ale zase o to viac sa snažím byť efektívny. To znamená, že o to menej sa s tým vyslovene takže zabávam. Že teraz skôr fungujem asi v takých režimoch, že ja si najprv relatívne presne premyslím, čo chcem naprogramovať, ako to chcem naprogramovať, že v podstate to najprv vymýšľam, aby som si potom skôr len sadol za ten kód a napísal čo najviac z toho. On sa to samozrejme nedá, hej, že niečo zistím až počas toho, jak to programujem, ale napríklad pri tom vývoji hier sa celkom dá vymyslieť veľa z tej matiky predtým, ako to reálne začnem písať a potom až opravovať nejaké chyby, ktoré z toho vzniknú. A ja som vlastne začal ako webový vývojár, to bolo frontendy, backendy, PHPčko, HTML, CSS, JavaScript, jQuery a také veci. jQuery myslím dneska ešte stále existuje, ale neviem. A dokonca je ešte aj celkom silno používané, ale nie som si istý, či je to zrovna niečo, čo si vyberajú ľudia na nové projekty. Musel by som sa pozrieť do nejakých štatistík. A tak určite, keď si vezmeš nejaký WordPress, čo je možno najpoužívanejší, tak určite, alebo takéto nejaké frameworky, jQuery, silnú závislosť. Ale či je to najsťahovanejší NPM projekt, to asi nebude. Neviem, ale niekde čítam teraz, je to nový článok z januára 2024, že je to stále top JS library, aj keď otázka je... To ma neprekvapuje, ale asi kvôli tomu WordPressu. Je to podľa Stack Overflow survey, hej, že 23. Stack Overflow Survey je jedna z najlepších, ktoré sa robia, lebo je naprieč celým svetom a naprieč všetkými technológiami a oni majú 10 000 respondentov, čiže je aj relatívne presná. Alebo teda je to také, že je to jeden z najväčších takých zdrojov týchto dát. A tam som práve v tej poslednej, myslím, čítal, že jQuery je stále akože celkom dobrý hráč. Ale to boli moje začiatky vlastne. Potom tam bol Ruby on Rails, nejaký vývoj. No a dneska, keď niečo programujem, tak je to buď C# v Unity, alebo nejaký Node.js-ový serverlessový backend, prípadne nejaká frontendová vec. A tú afinitu ľudí k JavaScript, TypeScript kombu a teda akože aj Node.js a potom Nest si veľmi všímam, že aj je to zase z pragmatických dôvodov, hej, že ľudia na to prechádzajú, aj keď nie je to o tej prepoužiteľnosti, ale čo by ma zaujímalo, si spomínal, že bol si rubičkár a tak ďalej a k tomu C# si sa dostal vyslovene kvôli hrám, alebo tam bol aj nejaký iný dôvod? C# má u nás celkom silné firemné zastúpenie, ale ja som sa k nemu dostal paradoxne skôr kvôli hrám. Ale aj mi to celkom teraz výrazne pomáha, lebo vlastne rozumiem tomu ekosystému a uľahčuje mi to nejakú prácu v rámci Panaxia. No a ako si sa vlastne dostal z toho univerzitného context switchingu v práci na založenie firmy so 7 ľuďmi? Programoval som, potom som bol projektový manažér, potom som bol engineering manažér a v nejakom bode som si povedal, že ma baví riešiť vlastne celý taký nejaký životný cyklus toho softvéru. Aj po nejakej salesovej rovine, aj po nejakej manažerskej rovine. A uvedomil som si, že ako jednotlivec viem urobiť projekt o nejakej veľkosti, ako projekťák o trošku väčšej veľkosti a ak by som chcel robiť ešte na väčších projektoch, tak vlastne na to potrebujete väčší tým ľudí so všetkým a nejak ma to prirodzene ťahalo k podnikaniu, že dáva mi to najviac zmysel v kontexte mojej práce, že ja som sa v každej práci, že či som bol zamestnanec alebo proste či robím vo svojej firme, tak ja robím tým istým spôsobom, že ja na tým nerozmýšľam ináč. Alebo že keď som bol u niekoho zamestnaný, tak som nerobil iným spôsobom, ako robím teraz,
a vždy do toho dávam, čo sa dá. No a tým pádom mi dávalo aj zmysel možno skúsiť podnikať a nejak to funguje už posledných 5 rokov. To sú teda tvoje profesionálne začiatky, aj cesty a súčasnosť. A ja by som sa ešte možno, že vrátil, lebo mali sme tam dve dobré témy, keď sme sa bavili minule, že jednak legacy monolity, to sme si a microservisy, to sme si trošku prešli, ale ty si hovoril veľa, alebo si načrtol aj, že veľká téma pre teba je vlastne akože defenzívne programovanie, čo rovnako ako Oli spomínal knižku Clean Code alebo Dokonalý kód, tak myslím, že je tam tiež defenzívne programovanie spomínané v obidvoch alebo minimálne v jednej z tých kníh. Ja sa priznám, že ja neviem, či to je pojem. Ja to tak volám z natury toho, čo to je. Je to, podľa mňa, akože je to reálne, je to pojem a je to way of thinking zasa, hej, alebo nejaký spôsob, ako nad tým rozmýšľať. Myslím, že to je úplne validný mindset, aby som to takto nazval, ktorý možno, že nie všetci naši posluchači sú s ním oboznámení, ale tá úplná pointa je, že treba byť super paranoidný, hej, ale zasa chceš aj nejakú produktivitu. Ako sa ty teda pozeráš na tie defensívne? Takže ja len chcem povedať, že ja som si nebol istý, alebo teda nevedel som to teraz, že či to je reálny pojem, že ja som tak volal jeden štýl, ktorý sme použili v konkrétnom projekte a súvisí to naozaj s tým, že je to trošku také paranoidnejšie programovanie, kde počítaš s tým, že každý riadok kódu je bug a potenciálne môže spôsobiť problém a ten projekt si ho vyslovene vyžadoval, čo môžem spomenúť za chvíľku. Ja sa len ospravedlňujem, že ak je to reálne nejaký pojem a ja teraz vlastne po tým poviem niečo úplne iné, tak aby z toho nevzniklo, že vlastne tu predefinované pojmy, hej, že to znie. Ja som to vyslovene použil ako pojem na štýl, ktorý sme nejako použili, ale znie mi to z toho, čo si povedal, ako vlastne podobný alebo rovnaký mindset. Vieš to zadefinovať z tvojho uhla pohľadu? Zabudni, že sme ti povedali niečo a teraz iba poď vysvetliť. Ja som to použil pri jednom projekte, kde išlo o to, že sme programovali mobilné SDKčka a celá pointa toho je, že mobilné SDKčko je niečo, čo je vlastne kus kódu, ktorý si niekto môže integrovať do svojej mobilnej aplikácie, aby získal nejaké funkcie navyše, ale v podstate sa na to dá pozerať ako na nejakú knižnicu tretej strany. No a teraz problém je, že keď my urobíme chybu v takomto SDKčku, že tam proste spravíme nejaký bug, tak najprv to uvedem napríklad, že webové aplikácie, že keď urobím chybu vo webovej aplikácii, tak ju opravím, redeploynem a všetci, čo ju používajú hneď, alebo do hodiny, alebo do 10 hodín, alebo do pár hodín proste môžu používať bez tej chyby. Keď urobím chybu v klasickej mobilnej aplikácii, už to prechádza cez nejaký App Store review, cez App Store, cez Google Play Store, už sa na to pozerá nejaký externý človek, oni vám garantujú alebo negarantujú, že koľko to bude trvať, v lepšom prípade 2 hodiny, v horšom prípade 3 mesiace, už sme sa stretli naozaj, že s kadečím. Najdlhšie zakladanie App Store účtu bolo tuším 8 týždňov. Apple vymýšľal nejaké veci. Takže chcem tým povedať, že sú tam také veci, ktoré sú mimo nášho dosahu a tým pádom, keď urobíme chybu že v mobilnej aplikácii, už to prechádza z takéto niečo, no a potom vy nemáte zaručené, že ľudia si hneď stiahnu ten update. Niekto si ho stiahne hneď, niekto si ho stiahne o týždeň, niekto si ho stiahne o mesiac a niekto si ho nestiahne nikdy. Hej, čiže to je realita. No a teraz, keď vy urobíte chybu v mobilnom SDKčku ešte o stupeň ďalej, tak kým sa to mobilné SDKčko, tá nová verzia dostane do všetkých mobilných aplikácií, kde je používané a tie sa všetky tým procesom, čo som práve popísal, dostanú k zákazníkom a tak ďalej, tak nejaké dáta, ktoré sme mali k dispozícii, nám ukázali, že niekedy trvá aj 6 mesiacov od opravy našej chyby po to, kým tá opravená verzia mobilného SDKčka je majoritná verzia medzi všetkými užívateľmi. Čiže je najviac používaná. Nie, že ju všetci majú, ale že je len najviac používaná. 6 mesiacov je príšerne dlhá doba. To znamená, v preklade, čo to znamená, je, že robiť chyby je extrémne drahé. A ako náhle mi niekto povie, že robiť chyby je extrémne drahé, tak to znamená, že ja musím urobiť všetko preto, aby sme ich čo najviac nerobili, lenže všetci vieme, že proste, alebo teda za mňa je proste zrejme, že nedá sa nerobiť chyby. Hej, že poviem taký príklad, že ešte aj Boeing má teraz akože problémy softwarového charakteru, práve preto, že je to ťažké, samozrejme oni majú problém aj so šrobikmi teraz, ale
ale akože určité problémy mali aj v tom softveri, kde by sme čakali, že akože že lietadlo, že tam nechce mať žiadny bug nikdy, hej. Čiže alebo keď NASA robí raketoplán, tak tam si nemôžu dovoliť mať proste bug, ale ich odpoveď na to nie je nemať bug, ale mať tam 3 záložné systémy. Hej, že oni nikdy nevedia, že proste ktorý kedy vypadne, preto ho tam dajú 3-krát proste. Čiže tento štýl mindsetu je niečo, čo som ja nazval akože defenzívne programovanie, a to je, že nie, že nerobme chyby, ale dajme tam ešte 5 safety netov, ktoré každú našu chybu niekde nejako proste zachytia a niečo s ňou urobia. Čiže to, čo sa reálne stalo, je, že v tom mobilnom SDKčku sme neprestali robiť chyby, lebo to sa nedá, ale spravili sme tam vlastne takú nejakú ochrannú vrstvu, že keď sa tam niečo aj pokazí, tak by to malo silently failnúť. Čiže takže to exploduje v rámci tej mobilnej aplikácie, ako obrazne povedané, ale nezoberie to so sebou celú tú mobilnú aplikáciu a nestiahne ju to ku dnu. A to je jedna z tých point, hej, že keď sa niečo aj pokazí, tak je lepšie, keď to silently crashne, ako keď to ešte užívateľovi akože zhodí apku a povie mu to, že prepáčte, aplikácia prestala fungovať a tak ďalej. No a na to, aby takýto safety net nejako fungoval, tak tam presne predpokladáme, že všetko môže failnúť. Aj to, čo nemôže failnúť, môže failnúť. A aj keď predpokladám, že ste videli niekedy nejaký kus kódu, tak keď máte akože nejaké riešenie výnimiek, hej, try catch, tak aj ten catch blok môže reálne failnúť. Čiže to nie je, že dobre, dám niečo do try catchu, ale čo keď v tom catchi sa niečo zle stane, tak tam treba zase niečo vymyslieť. No a tento štýl mindsetu sme vtedy, som si povedal, že to je proste také defenzívne programovanie. Alebo keď mobilná aplikácia niečo ťahá z backendu, tak jeden spôsob je, že má napevno nadefinované, že očakávam, že prídu takéto dáta. Stačí, že jeden field je iný, alebo null, alebo niečo, a už sa mobilná aplikácia k tomu nevie nejako postaviť. Pričom možno si mohla len domyslieť tú hodnotu, alebo mohla proste nebyť tak rigidná v zmysle, že očakáva presnú dátovú štruktúru, ale čo keď nepríde napríklad jeden field, hej? A toto je napríklad veľmi dobré, keď pri mobilných aplikáciách je toto veľmi dobré, hlavne vtedy, keď potrebujete udržiavať viacero verzií. Ak mobilná aplikácia ťahá z backendu nejaké dáta a čaká nejakú štruktúru a teraz zrazu nepríde niektorý z tých fieldov, tak z môjho pohľadu je lepšie, keď to nejakým spôsobom buď odignoruje, alebo trebárs nezobrazí nejakú časť dát, ale nemala by crashnúť, lebo vy, keď udržujete mobilnú aplikáciu pri živote a jej backend tiež, tak buď ten backend držíte spätne kompatibilný, čo býva náročné, alebo ho musíte verziovať, čo znamená, že zase držíte niekoľko endpointov rôznych verzií, čo je zase náročné. Pričom možno stačilo tú mobilnú apku spraviť trošku defenzívnejšie, že keď nebodaj nepríde nejaký field, tak sa z toho hneď nezrúti. To je tá výhoda, nevýhoda silnej typovosti. No ale to nie, akože typovosť je jedna vec, ale vy viete aj silne typový programovací jazyk napísať tak, že keď tam tento field nie je, tak proste OK, tak ho len nezobrazím v nejakom výpise dát alebo niečo. Ak to nepokazí samozrejme nejakú integritu, len hovorím, že tento mindset je niečo, čo umožní ľuďom potom to API trošku voľnejšie upravovať a nie je to proste o tom, že Pane Bože, my z tohto endpointu nemôžeme ani len odstrániť jeden field, lebo rozbijeme 5 živých verzií aplikácie. Hej, že to je akože tá myšlienka za tým, že to je to, čo volám defenzívne programovanie, to je proste, že predpokladám, na nič sa nespolieham a snažím sa nekrešnúť. Tak by som to zhrnul. A na druhej strane, že tu si viem predstaviť, že potrebuješ vlastne extrémne silnú práve ten logging a traceability, alebo nejakú telemetriu, pretože ty síce akože nekrešuješ, na druhej strane chceš vedieť o všetkých týchto ako keby potlačených crashoch, aby si bol schopný meanwhile pracovať na tom, že to vytlníš. Ideálne áno, len zase ak to má byť rozumná telemetria, tak ak chcete ju zbierať, tak tam sa potom väčšinou robí nejaký sampling, to znamená nezbierate každú jednu vec, ale proste každú tisícu pri nejakej škále, lebo vlastne si myslíme, že keď sa urobí len sample z nejakej celej populácie, tak to podáva obraz, ak je to náhodné. Ale áno, akože v zásade to sedí tak, jak si to povedal, že proste chceš vedieť aj o tých prípadoch, ktoré akože sa nesprávali úplne štandardne. A
alebo to, že najviac je to práve pri tých mobilných aplikáciách, kde málo kedy sa drží backend pre jednu verziu, ale väčšinou sa drží pre 3-4 proste staršie verzie. Že keď vám tretina zákazníkov beží na starej verzii, tak buď ich donútite k updateu nejakým forced updateom, že im zobrazíte okno a proste buď si updateneš, alebo sa nedá používať apka, ale zase to nie je nutne vždy preferované, to si môžu dovodiť možno bankové aplikácie, ktoré akože potrebujú, aby mali pod kontrolou ten update proces, ale bežná aplikácia by nemala moc úspech, keby furt takto nutila usera. Že predstavte si, že si otvoríte YouTube a furt sa nám zobrazí, musíš si uploadnúť na novú verziu, lebo neviem, nám sa nechcelo upravať backendy. Len aby som pochopil, ale pri nejakých akože error reportingoch, hej, alebo že ja neviem, vám nejaké exceptiony loguje, tak tam asi sampling nerobíte. Či aj tam dáva zmysel robiť sampling? Jasné. Z môjho pohľadu vždy dáva robiť sampling, keď už je userov toľko, že sa ako keby neoplatí. Že ak mám 1000 userov, kľudne sa dá zbierať všetko, ale ak mám 1 000 000 userov, tak nemá zmysel zbierať data akože že crashe proste z 1 000 000 userov, lebo aj bugy väčšinou v produkcii sa neopravujú tak, že mám bug, okamžite ho ideme opravovať. Všetky aplikácie, ktoré používate aj dneska, majú milión bugov, len väčšinou o tom proste neviete, lebo buď crashnú silently, alebo crashnú, vy ich zapnete znovu a neriešite, idete ďalej. A tie firmy neopravujú ten bug, že tu mám jeden bug, tak ho idem opraviť. Oni si pozrú, že tu mám 20 reportov, tento má výskyt 200 000 krát, tento má výskyt 1000 krát a tento má výskyt 2-krát. Tak ten, čo má výskyt 2-krát, je tak drahý na opravu, že to nikto nikdy neopraví. A tiež je tam vysoká pravdepodobnosť, že sa opraví aj sám nejakú aktualizáciu alebo nejakú inú zmenu. Pretože to je pravda. Hej. V závislosti od škály, koľko má aplikácia užívateľov, niektoré problémy, keď proste, že ak má, poviem príklad, ak má apka 200 000 užívateľov a dvaja majú bug v nejakej situácii a keď refreshli apku, tak apka funguje ďalej, to nikto nikdy nebude riešiť a hľadať, lebo cena toho bugu proste, že oprava toho bugu je nerentabilná a v podstate úplne zbytočná. Naopak, keď má z 200 000 ľudí 2000 ľudí bug, to už je tak vysoké percento, že to samozrejme niekto musí opraviť a čo najskôr a najrychlejšie. Ja sa vrátim späť k tej téme toho defenzívneho programovania. Tam je zaujímavý topik a prepojenie na to. Nemôžem si spomenúť teraz na ten design pattern, ktorý sa toho týka, ale v tomto design patterne alebo v tomto návode alebo prístupe sa spomína napríklad americká elektráreň, tuším, že jadrová elektráreň, ktorá vlastne musela riešiť každú jednu situáciu. Chladia to jadro, čo ak dojde voda, čo ak prestane vytekať horúca voda a neviem čo všetko. A že vlastne na základe toho dizajnu, ktorý musel niekto robiť v tejto jadrovej elektrárne, tak vznikol aj nejaký spôsob toho programovania, ako prispôsobovať sa zmenám, ktoré nemôžete ovplyvniť. A ja si myslím, že to je priamo spojené aj týmto defenzívnym programovaním. Toto je taká zaujímavá téma, ktorú by sme asi vedeli dosť rozprávať. To volá, lebo to je celkom zaujímavé, to by som si prečítal. No určite, keď nahráme to, tak budem to vyhľadávať, lebo teraz na rýchlo som to nenašiel, ale mám predstave v hlave, že som videl ten článok, je tam náčrtok atomovej elektrárne, jadrovej elektrárne, aj tam vlastne popisuje to, je to use case aj o tom, ako tam zlyhala nejaká technická vec. Na základe tej technickej veci, čo zlyhala, tak bol vlastne popísaný nejaký softwarový vývoj. Tiež by som chcel spomenúť, že napríklad že to defenzívne programovanie, čo si spomínal, konkrétne tú časť, ktorú si hovoril, že je to o tom, že aj keď ti môže crashnúť a niekedy je lepšie crashnúť celú aplikáciu, aby si zachránil niektoré veci, tak toto je aj reálny prístup, ktorý sa nevolá defenzívne programovanie, ale ľudovo sa volá let it crash or let it die. Niektorí ľudia to inak volajú a toto je dosť bolo populárne aj v 90. rokov a hlavne keď sa budovala celosvetová infraštruktúra internetu. Lebo keď si ponoril nejaké káble do mora alebo nejaký router, tak keď sa to pokazilo, nemohol si tam ísť a vymeniť ho alebo stlačiť button alebo niečo také. To rovnako ako aj do vesmíru, ale aj samotné routere. Keď máš väžu, ktorá má 190 metrov, tak vyliesť tam niekto, aby reštartoval nejaký Wi-Fi router, to nebude také jednoduché.
toto je ďalší koncept, ktorý není niečo nové, ale je to veľmi staré a tu sa pekne ukazuje to, že tie staré veci, či už v knižkách alebo kdekoľvek inde, sú dobré a dajú sa používať. S týmto rozhodne súhlasím, lebo ja napríklad je taká kniha, sa volá, že Programátor pragmatik. To je stará, akože fakt, že brutál stará za mňa, že ktokoľvek si aj dneska prečíta, tak polovica z tých vecí a hlavne takých tých koncepčných, tak je platná. Ne? A už len, možno, že však veď aj samotný akože ten AI výskum a začal kedy dávno, hej, a tie veci teraz v podstate sú len vylepšené vďaka tomu, že je nejaká výpočtová kapacita a škála, aj dostupnosť dát, hej, že vôbec sa dajú použiť. A čo je sranda, tak ja som niekde minule čítal článok o tom vlastne, že elektrické kolobežky, hej, že boli už niekedy, ja neviem, dávno a len potom proste tá elektromobilita bola zabitá aj z nejakých rôznych dôvodov. Takže veľa vecí, ktoré my tu máme teraz, už boli vymyslené a je otestované a treba sa veľa učiť, no. V praxi ideálne. Igor, tvoj názor na toto? Asi tak, jak ste povedali, že veľa z konceptov, ktoré sa dneska používajú, nie sú nutne nové, ale sú umožnené tým, že tá technológia niekam pokročila. Aj v AIčku, jak si povedal, že došlo na výpočtovú kapacitu, že zrazu je k dispozícii a máme silné procesory a v tej škále sa ukázalo, že to má zaujímavé výsledky. O elektromobilite sa priznám, že nie je to úplne moje forte, hej, že netuším, že či tu bola v minulosti nejako viacej a či ju potom nahradili vlastne spaľovacie motory, ale ja som skôr zvedavý, že kam to pôjde ešte týmto smerom, lebo opäť viem o tom relatívne málo, ale mám pocit, že to celé tkvie vlastne v hustote batérií, respektíve v tom, akú energiu vieme dať do tých batérií a v tom, ako dlho sa to nabíja, čiže to je asi to kľúčové, že či sa toto pohne ešte lepším smerom. Je taká populárna téma, posledné roky asi hlavne keď bola korona remote, je taká kultúra v IT firmách. Kultúra vo firmách a špeciálne, aby som sa chcel spýtať na tú IT, že keď si vezmem, že 70 ľudí, čo väčšina je asi ITčkarov, tak ako sa udržuje v tomto období kultúra v týchto časoch? Máte nejaké špeciálne prístupy na to, alebo je to jednoducho proste fungujete, máte svojich projektových manažerov, dané bulky, alebo nejakú štruktúru máte, nejakého riadenia aj tých tímov, alebo jednoducho, keď máte viacero projektov, každý projekt má iba jedného projekt manažera a tak ďalej? Závisí to, alebo teda, že celkovo sa snažíme, aby štruktúra práve, že nebola moc vysoká, že aby to nebol nejaký že vysoký strom. A do dnešného dňa, keď mi proste niekto napíše na Slacku a používame Slack ako hlavný komunikátor, keď mi niekto napíše na Slacku, že potrebuje s niečím pomôcť, poriešiť nejaký problém alebo čokoľvek, tak to proste riešim a pokiaľ s tým viem pomôcť. Na druhej strane nedalo by sa úplne rásť bez toho, aby tam nejaká štruktúra bola, lebo samozrejme by sa ľudia asi zbláznili, že nedá sa deliť čas človeka na nekonečno malých dielikov. Naša štruktúra vyzerá asi tak, že zistili sme, že po kultúrnej, organizačnej aj nejakej delivery stránke nám najviac funguje nejaký stav firmy, ktorý bol, keď nás bolo 30, 40, 40, 50 povedzme. A potom sme rozmýšľali, že ako toto zreplikovať, keď nás je teda viac. A vyústilo to vlastne v to, že my v podstate máme také Panaxia v Panaxeu. Hej, že voláme to portfólia, ale v podstate je to je to ako keby taká menšia časť firmy, ale so všetkým, čo k tomu patrí. To znamená, máme projekty, tie väčšinou to je nejaký tím ľudí, ktorí pracuje na konkrétnom projekte alebo pre nejakého zákazníka. Projekty sú v portfóliu, čiže to je druhá úroveň a nad portfóliami vlastne už sme len majitelia, respektíve C-čkové role, ktoré sa snažia, aby toto fungovalo. No a to škálovanie tým pádom je, že máme viac a viac portfólií, keď by trebalo a zatiaľ tam netreba nejakú ďalšiu štruktúru. No a portfólio je vlastne zodpovedné za celý svoj ekosystém, čiže koľko ľudí potrebuje, v podstate či je profitabilné, rieši spoluprácu s tými zákazníkmi
a vieme, že jeho maximálna veľkosť je tak do 45 ľudí, sme si povedali, lebo tak sme si to odpozorovali sami na sebe. A on mal vlastného riaditeľa, vlastného CTO? Dá sa to tak, voláme to portfólio manažér, ale v podstate sú to dvaja ľudia, jeden je technickejší, jeden je manažerskejší a vychádza to z takej natúry, že tak sme rozdelení ja s Adamom ako majitelia, že my sme v podstate do veľkej miery zameniteľní a do veľkej miery vieme suplovať jeden druhého a to nám veľmi pomohlo vlastne fungovať vo firme a občas mať kľud a občas zase zamakať. A ja som viac možno cez tie technológie a Adam zase riešil viacej operatívu. No a tento štýl sa nám páčil v tom zmysle, že aj je tam zastupiteľnosť, aj sa vieme poradiť, aj o dôležitých veciach nerozhoduje jedna osoba, ale je to proste vždy nejaký konsenzus. No a tak sme to zreplikovali vlastne na úroveň toho portfólia, že tiež je tam vlastne 1,5 človeka, ale fyzicky akože dve hlavy. A proste musia sa poradiť, musia sa dohodnúť a vedú si to portfólio za seba. Evidentne teda rád čítaš knihy a plus si hovoril, že máš nejaké teda tie filmy, ktoré si už videl veľakrát a stačí ti ich len počúvať ako zvuk pri stavení lega. Vedel by si odporučiť našim čitateľom nejakú knihu, ktorá im môže pomôcť byť lepším vývojárom alebo človekom v technickom svete a možno, že tvoj obľúbený film taký, ktorý je... Takže, čo sa týka byť lepším vývojárom, podľa mňa žiadna kniha tomu nepomôže, takže dúfam, že ma za to nikto nezožerie za tento názor. Najlepší vývojári, ktorých poznám, sú najlepší preto, lebo majú extrémne vysokú prírodzenú zvedavosť a nikdy sa neuspokojili s tým, že niečo funguje, ale vždy chceli vedieť, že prečo. A to prečo ich donútilo sa vrtať v tom systéme až dovtedy, kým mu nerozumeli, až do takej úrovne, že to možno ani netrebalo. Čiže za mňa je oveľa cennejšia, a to isté fungovalo vždy mne, že byť zvedavý a ak to funguje, tak prečo? A ak to nefunguje, tak prečo? Hej, že všetky informácie na to, aby človek bol dobrým programátorom, sú na internete. Všetky skriptá z najlepších univerzít sú proste voľne dostupné na internete. 1 000 000 kurzov, 1 000 000 tutoriálov, proste Stack Overflow už produkuje AIčky, ktoré proste vedia písať kód. Hej. Čiže akože myslím tým, že boli použité, ako Stack Overflow bol akože použitý asi ako zdroj dát proste pre nejakú AIčku, alebo chcem tým povedať, že tie informácie tam proste sú. Je to skôr o tom, aby človek mal nejakú motiváciu si sadnúť za komp a reálne sa do toho vrtal proste dovtedy, kým tomu nerozumie a ono to proste bolí zo začiatku celkom dosť a potom to začne dávať zmysel. Čiže to je môj názor akože na to. Ja neviem, že na to nie sú dobré knihy, sú tam vynikajúce knihy, ale aj Klinkov som čítal proste veľmi dávno a je to užitočné, ale nemyslím si, že to je to kľúčové. Zvedavosť a chcieť sa furt učiť. Zvedavosť a prax. Chcieť sa furt učiť nové veci. A jedna z dobrých kníh, čo som nedávno čítal, je práve, že skôr čisto pragmatická. Teraz sa na ňu pozerám. A je to stavanie shaderov pre Unity. A to je niečo, čo mňa veľmi bavilo a čo som si celkom užil. Je to hrubá bichla, ale ak niekoho zaujíma, ako sa píšu shadery a čo sa s nimi dá robiť, tak to bola super vec. Ale to je zase opäť akože, že konkrétna vec na konkrétny cieľ. A nejaké netechnické? Čítaš aj knihy netechnického charakteru? Posledné, čo som čítal, boli skôr o histórii a situácii medzi Ruskom a Ukrajinou za posledných 500 rokov a niečo na tento spôsob, skôr preto, aby som nejak navnímal situáciu. Čiže netechnické sa snažím skôr čítať také naozaj, že mimo biznisu a mimo tohto. Dobre, a čo tam film? Stokrát počúvam je rozhodne Star Wars, tie som videl veľmi veľakrát. Čokoľvek od Christophera Nolana a tam by som to nechal. Všetky Lego movie? Videl som niektoré. Nevidel som všetky. Tak Igor, ďakujeme ti za čas dnes, dobrú diskusiu. Niekedy inokedy sa znova počujeme, vidíme. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, ahoj. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Čaute, pekný deň.